Kniha Nehemiášová Prvá kapitola Nehemiáš sa modlí za svoj ľud a za Jeruzalem. Slová Nehemiáša, syna Chachaliašovho. A stalo sa 20. roku v mesiaci Kisleve, keď som ja bol na hrade Súsane. Že prišiel Chachany, jeden z mojich bratov, on aj s niektorými mužmi z Judska, ktorých som sa pýtal na Židov, uniklých záhube, ktorí boli pozostali zo zajatia a na Jeruzalem a riekli mi, pozostali, ktorí pozostali zo zajatia tam v tej krajine sú vo veľkom súžení a v potupe. I múr Jeruzalema je rozborený a jeho brány sú spálené ohňom. A stalo sa, keď som počul tie slová, že som sadol a plakal som a smútil som niekoľko dní, postil som sa a modlil pred Bohom nebies. A riekol som, prosím o hospodine, Bože, nebies, bože, veľký a strašný, ktorý ostríhaš zmluvu a milosť tým, ktorí ťa milujú a ktorí ostríhajú tvoje prikázania, nech pozoruje, prosím, tvoje ucho a nech sú tvoje oči otvorené, aby si počul modlitbu svojho služobníka, ktorú sa ja modlím pred tebou dnes, vodne i v noci, za synov Izraelových, tvojich služobníkov a vyznávam hriechy synov Izraelových, ktorými sme hrešili proti tebe. I ja, i dom môjho otca sme hrešili. Hrubo sme hrešili proti tebe a neostríhali sme prikázaní a ustanovení ani súdov, ktoré si prikázal Mojžišovi, svojmu služobníkovi. Rozpomeň sa, prosím, na slovo, ktoré si prikázal Mojžišovi, svojmu služobníkovi, povediac, vy zhrešíte, dopustiať sa nevernosti, ja vás rozptýlim medzi národy. Ale keď sa navrátite ku mne a budete ostríhať moje prikázania a budete ich činiť, keby boli niektorí z vás zahnaní až na konci nebies, aj odtiaľ ich zhromaždím a dovediem ich na miesto, ktoré som si vyvolil na to, aby tam prebývalo moje meno. A oni sú predsa tvojimi služobníkmi a tvojim ľudom, ktorých si si vykúpil svojou veľkou silou, a svojou mocnou rukou. Prosím teda, o pane, nech pozoruje tvoje ucho na modlitbu tvojho služobníka a na modlitbu tvojich služobníkov, ktorí si žiadajú báť sa tvojho mena. A daj dnes, prosím, svojmu služobníkovi zdaru a daj mu nájsť zľutovanie pred tým mužom. A ja som bol pohárnikom kráľovým. Druhá kapitola Nehemiášovi dovolené odísť do Jeruzalema. A stalo sa v mesiaci Nísane 20. roku kráľa Artaxerxa, keď bolo víno pred ním, že som vzal víno a podal som kráľovi. A nebýval som smutný pred ním. Preto mi povedal kráľ, prečo je smutná tvoja tvár, keď nie si nemocný? To nie je iné ako zármutok srdca. A bál som sa náramne. Vtedy som povedal kráľovi, nech žije kráľ na veky. Ako by nebola smutná moja tvár, keď je mesto, domovina hrobov mojich otcov spustošené a keď sú jeho brány strávené ohňom. Na to mi povedal kráľ, o čože teda žiadaš? A ja som sa medzi tým modlil Bohu nebies. A povedal som kráľovi, ak sa to vidí kráľovi za dobré a ak sa ti ľúbi tvoj služobník, Prosím, aby si ma poslal do Júcka, do mesta hrobov mojich otcov, aby som ho zase vystaval. A kráľ mi odpovedal, a kráľovná sedela vedľa neho, dokedy potrvá tvoja cesta a kedy sa navrátiš? A ľúbilo sa to kráľovi a poslal ma a udal som mu istý čas. Potom som povedal kráľovi, ak sa to vidí kráľovi za dobré, nech mi dajú listy pre vojvodov za riekou, aby mi dali prejsť, dokiaľ neprídem do Judska. Ako aj list pre Azafa, dozorcu kráľovho lesa, aby mi dal drevo pokryť hradami brány hradu, ktorý patrí domu Božiemu, a na múry mesta a na dom, do ktorého vojdem. A kráľ mi dal všetko podľa toho, ako bola dobrá ruka môjho Boha nado mnou. A tak som prišiel k vojvodom za riekou a oddal som im listy kráľové. A kráľ poslal so mnou i veliteľov vojska i jazcov. Prípravy stavať Jeruzalem, nepriatelia. A keď to počul Sambalat, Choronský a Tobiáš, Amonský sluha, náramne sa im to neľúbilo, že prišiel človek hľadať dobré synov Izraelových. A keď som prišiel do Jeruzalema, Pobudol som tam tri dni. Potom som vstal v noci ja a niekoľko málo mužov so mnou a neoznámil som nikomu, čo dal môj Boh do môjho srdca, aby som vykonal pre Jeruzalem a nemal som so sebou hoveda, krome hoveda, na ktorom som jazdil. A vyšiel som bránou údolia v noci, a to von proti dračej studni a ku hnojnej bráne, a obhliadal som múry Jeruzalema, ktoré boli miestami zborené, a jeho brány boli strávené ohňom. A prešiel som k studničnej bráne a k rybníku kráľovmu. Ale tam nebolo miesta pre hovedo, aby bolo prešlo podo mnou. A tak som išiel hore dolinou potoka v noci a obhliadal som múr. Potom som sa vrátil a vošiel som bránou údolia a tak som sa navrátil. Ale pohlavári od správy nevedeli, kde som chodil alebo čo som robil, ani som toho dovtedy nebol oznámil ani židom, ani kňazom, ani popredným, ani pohlavárom, ani ostatku tých, ktorí konali prácu. A tak som im povedal, vy vidíte to zlé, v ktorom sme, že Jeruzalem je spustošený a že jeho brány sú zničené ohňom. Poďte a vystavme múr Jeruzalema a nebuďme ďalej potupou. A keď som im oznámil o dobrej ruke svojho boha, ktorá bola nado mnou, a k tomu aj slová kráľové, ktoré mi povedal, riekli, vstaneme a vystavíme. A tak posilnili svoje ruky na dobré. A keď to počul Sambalat Choronský a Tobiáš Amonský sluha a Gešem Arabský, posmievali sa nám, pohrdali nami a vraveli, čože je to aká vec, ktorú to tu robíte? Či sa azda chcete sprotiviť kráľovi? A ja som im odpovedal a riekol som im, Boh nebiez je to, ktorý nám dá, aby sa nám to podarilo. A my, jeho služobníci, vstaneme a vystavíme. Ale vy nemáte dielu, ani práva, ani pamiatky v Jeruzaleme. Tretia kapitola Mená a poradie staviteľov múru mesta Vtedy povstal Eliashib, najvyšší kňaz, i jeho bratia, kňazi, a vystavali oučiu bránu. Tí ju aj posvetili a postavili jej vráta a posvetili ju až po Mea, až po Chananel. A vedľa neho stavali mužovia z Jericha. A zase vedľa neho staval Zakúr, syn Imriho. A rybnú bránu stavali synovia Senáovi. Tí ju pokryli hradami a postavili jej vráta s jej zámkami a s jej závorami. Vedľa nich opravoval Meremot, syn Uriáša, syna Hakocovho. A vedľa nich opravoval Mešulam, syn Berechiáša, syna Mešezabelovho. A vedľa nich opravoval Cádok, syn Bánov. A vedľa nich opravovali Tekoania, ale ich slávnejší nepodložili svoje šie, aby boli konali prácu svojho pána. A bránu starého múru opravovali Jodaja, syn Páseachov, a Mešulam, syn Besodiašov. Tí ju pokryli trámami a postavili jej vráta s jej zámkami a s jej závorami. A vedľa nich opravoval Melatiáš Gibeonský a Jadon Merenocký, mužovia z Gibeona a z Micpy, ktorí patrili stolici vojvodu za riekou. Vedľa neho opravoval Uziel, syn Charhájašov, zlatníci. A vedľa neho opravoval Jáš z lekárnikov. A pomohli opraviť Jeruzalem až po široký múr. A vedľa nich opravoval Refajáš, syn Chúrov, knieža polovice okresu Jeruzalema. A vedľa nich opravoval Jedadiáš, syn Charúmatov, a to oproti svojmu domu. A vedľa neho opravoval Chatúš, syn Chašabnejášov. Druhý diel opravoval Malkiáš, syn Chárimov, a Chašúb, syn Pachat Moábov, a Vežupecí. Vedľa neho opravoval Šalúm, syn Halochešov, knieža polovice okresu Jeruzalema, on i jeho céry. Bránu údolia opravoval Chanún a obyvatelia zo Zánoacha. Tí ju vystavali a postavili jej vráta s jej zámkami a z jej závorami a tisíc lakťov múru až po hnojnú bránu. A hnojnú bránu opravil Malkyáš, syn Rechabov, knieža okresu Bét hakérema Ten ju vystaval a postavili jej vráta s jej zámkami a z jej závorami. A studničnú bránu opravoval Šalúm, syn Kolchozeho, knieža okresu Micpi. Ten ju vystaval a pokryl ju a postavil jej vráta s jej zámkami a s jej závorami i múr rybníka Šelacha pri záhrade kráľovej a až po schody, ktoré zostupujú z mesta Dávidovho. Za ním opravoval Nehemiáš syn Azbukov, knieža polovice okresu Bét Cúra, až po miesto naproti hrobom Dávidovým a až po umele spravený rybník a až po dom tých hrdinov. Za ním opravovali leviti, Rechum, syn Bányho. Vedľa neho opravoval Chašabiaš, knieža polovice okresu Keilí, za svoj okres. Za ním opravovali ich bratia, Bavvaj, syn Chenadádov, knieža polovice okresu Keilí. A vedľa neho opravoval Ezer, syn Ješú, knieža Micpy, druhý diel, naproti miestu, kde sa ide hore, k zbrojárni Mikcoa. Za ním horiac snahou opravoval Báruch, syn Zabajov, druhý diel od Mikcoji až po dvere domu Eliašiba, najvyššieho kniaza. Za ním opravoval Meremot, syn Uriáša, syna Hakócovho, druhý diel od odverí domu Eliašibovho až po koniec domu Eliašibovho. A za ním opravovali kňazi mužovia z okolia. Za tým opravoval Benjamin a Chašúb naproti svojmu domu. Za tým opravoval Azariáš, syn Másejáša, syna Ananiášovho vedľa svojho domu. Za ním opravoval Binuj, syn Chenadádov, druhý diel od domu Azariášovho až po Mikcov a až po Uhol. Palal, syn Uzajov, naproti Mikcoe a veži, ktorá vystupuje z horného domu kráľovho a je pri dvore vezenia. Za ním Pedajáš, syn Parošov a netinej bývali v fele až po miesto naproti vodnej bráne na východ a naproti vystupujúcej veži. Za tým opravovali tekoania druhý diel, od miesta naproti veľkej veži vystupujúcej a tak až po múr Ofela. Nad koňskou bránou opravovali kňazi, každý naproti svojmu domu. Za tým opravoval Cádok, syn Imérov, naproti svojmu domu. A za ním opravoval Šemajáš, syn Šechajniášov, strážca východnej brány. Za ním opravoval Chananiáš, syn Šelemiášov a Chanún, šiesty syn Cálafov, druhý diel. Za ním opravoval Mešulam, syn Berechiášov, naproti svojej komore. Za ním opravoval Malkiáš, syn Zlatníkov, až po dom Čelade Netinejcov a Kramárov naproti bráne Mifkát a až po vrchnú Dvoranu Uholnú. A medzi vrchnou Dvoranou Uholnou a medzi Oučou Bránou opravovali Zlatníci a Kramári. Štvrtá kapitola Hnev a úklady nepriateľov, stavitelia Jeruzalema sa modlia a strážia, so zbraňou v ruke. A stalo sa, keď počul Sambalat, že znova staviame múr, rozpálil sa hnevom a veľmi sa rozľútil a posmieval sa Židom. A povedal pred svojimi bratmi a pred vojskom Samárie a riekol, čo to robia tí mizerní Židia? Či im to ponechajú? Či budú obetovať? Či dokončia za deň? Či azda vzkriesia tie kamene z hromád prachu, ktoré sú predsa spálené? A Tobia Žamonský bol vedľa neho a povedal, ale aj to, čo vystavia, ak príde hore líška, zborí ich kamenný múr. Počuj, náš Bože, lebo opovrhujú nami a obráť ich potupu na ich hlavu a vydaj ich v lúpež v zemi zajatia. A neprikry ich neprávosti a ich hriech nech je vytretý spred tvojej tváry, pretože ťa popudzovali pred stavajúcimi. A tak sme stavali múr, až bol celý múr spojený až do svojej polovice. A srdce ľudu bolo ochotné konať. A stalo sa, keď počul Sambalat, Tobiáš, Arabi, Ammoniti a až doďania, že sa opravujú múry Jeruzalema, že sa začali zatarasovať trhliny, veľmi sa rozpálili hnevom. A spikli sa všetci dovedna, že prídu bojovať proti Jeruzalemu a že v ňom spôsobia zmetok. Preto sme sa modlili svojmu Bohu a postavili sme stráž proti ním vodne i v noci, pretože sme sa ich báli. A Júda povedal, klesá sila nosiča a narúcaného prachu je mnoho, nuž my nebudeme môcť stavať na múre. A naši protivníci riekli, nezvedia ani neuvidia, len až vojdeme do ich stredu a pobijeme ich a zastavíme to dielo. A stalo sa, že keď prišli Židia, ktorí bývali vedľa nich, že nám riekli aj desať krát, a to z každého toho miesta, vraj navráťte sa k nám. Preto som postavil stráž od dola miesta za múrom na otvorených miestach a postavil som ľud po čeladiach s ich mečmi, s ich kopiami a s ich lukmi. A keď som to videl, vstal som a riekol som popredným a pohlavárom správy a ostatným z ľudu. Nebojte sa ich, ale pamätajte na Pána, veľkého a strašného, a bojujte za svojich bratov, za svojich synov a za svoje céry, za svoje ženy a za svoje domy. A stalo sa, keď počuli naši nepriatelia, že nám je to oznámené, vtedy zmaril Boh ich radu, a tak sme sa všetci navrátili k múru, každý ku svojej práci. Ale bolo od toho dňa tak, že jedna polovica mojich sluhov konala prácu a ich druhá polovica držala kopie, štíty a luky a mala oblečené panciere. A kniežatá stáli za celým domom Júdovým. A teda tí, ktorí stávali na múre, ako aj tí, ktorí nosili bremená, robili. Každý jednou svojou rukou robil dielo a druhou držal zbraň. A tak teda tí, ktorí stávali, každý mal svoj meč pripásaný na svojich bedrách. A tak stávali a trubač stál vedľa mňa a povedal som popredným a pohlavárom správy, ako aj ostatným z ľudu, práce je mnoho a je rozsiahla a my sme roztrúsení po múre, ďaleko jeden od druhého. Preto na miesto, z ktorého by ste počuli zvuk trúby, tá sa zhromaždíte k nám, náš Boh bude bojovať za nás. A tak sme pracovali na diele a polovica ich držala kopie od skorého rána, ako vzišla zora, až dokiaľ nevyšli hviezdy. Toho času som tiež povedal ľudu: Každý aj so svojím sluhom nech nocuje vnútri v Jeruzaleme, a budú nám v noci strážou a vodne budú konať prácu. A tak ani ja, ani moji bratia, ani moji služobníci, ani mužovia stráže, ktorí boli za mnou, nevyzliekali sme svojich šiat. Každý išiel so svojou zbraňou po vodu. 5. kapitola. Ľud kričí pre útisk od bratov. Nehemiáš karhá utiskovateľov. A povstal veľký krik ľudu a ich žien proti ich bratom Židom. Pretože boli niektorí takí, ktorí hovorili, je nás mnoho, našich synov a našich dcer, zadovážime si za nich zbožia a budeme jesť, a tak budeme žiť. A boli iní, ktorí hovorili, dáme do zástavy svoje polia a svoje vinice a svoje domy a zadovážime si zbožia v tomto hlade. A zase niektorí iní hovorili, požičali sme si peniaze na daň kráľovú dajúc do zástavy svoje polia a svoje vinice, kým predsa je naše telo ako telo našich bratov, akí sú ich synovia, takí sú aj naši synovia. A hľa, my depceme svojich synov a svoje céry predávajúcich za otrokov, a už aj sú niektoré z našich cér zdeptané za otrokyne, a nemôžeme si pomôcť a naše polia a naše vinice majú iný. Preto som sa veľmi rozhneval, keď som počul ich krik a tie slová. A rozmýšľal som o tom vo svojom srdci a dohováral som popredným a pohlavárom správy a povedal som im, vy úžerou utláčate každý svojho brata. A zvolal som proti ním veľké zhromaždenie. A riekol som im, my kupujeme svojich bratov židov, ktorí boli predaní pohanom podľa svojej možnosti. A čo a zda aj vy budete predávať svojich bratov, aby sa potom nám predávali? A mlčali, ani nenašli slova. A ďalej som povedal, nie je to dobrá vec, ktorú robíte. Či nemáte radšej chodiť v bázni našeho Boha, ako v potupe pohanov, našich nepriateľov? A vedí ja, moji bratia a moji služobníci, im požičiavame peniaze i zbožie. Nože zanechajme tú úžeru. Navráťte im, prosím, ešte dnes ich polia, ich vinice, ich olivové sady a ich domy a celý úrok peniazy a zbožia, vína a oleja, čo od nich úžerov beriete. A odpovedali: Navrátime a nebudeme pohľadávať od nich. Urobíme tak, ako hovoríš. Vtedy som zvolal kňazov a zaviazal som ich prísahou, aby urobili tak. Vytriasol som mi svoje ňadra a povedal som, tak nech vytrasie Boh každého muža, ktorý by nedodržal toho slova, z jeho domu a z výťažku jeho práce. A nech je taký vytrasený a prázdny. Na to rieklo celé zhromaždenie, amen. a chválili hospodina. A teda ľud urobil tak. Ani od dňa, ktorého mi prikázali, aby som bol ich vojvodom v zemi Júdovej, od 20. roku až do 32. roku kráľa Artaxerxa, 12 rokov nejedol som vojvodského chleba ani ja, ani moji bratia. Zriekanie sa pre bratov a drievní vojvodovia, ktorí boli predo mnou, uvaľovali ťarchu na ľud berúc od nich na chlieba na víno, keď už boli vybrali v peňazoch 40 čeklov ba ešte aj ich sluhovia panovali nad ľudom, ale ja som tak nerobil, pretože som sa bál Boha. Ale aj pri práci toho múru som spolu opravoval a nekúpili sme poľa a všetci moji služobníci boli tam zhromaždení ku práci. A k tomu židia a pohlavári správy 150 mužov, ako aj tí, ktorí prichádzali k nám z národov, ktoré boli vôkol nás, jedávali pri mojom stole. A tak to, čo bolo pripravené na jeden deň, bolo jeden vôl, šesť vybraných oviec a vtáci mi boli pripravovaní a jeden deň v desiatich dňoch dávalo sa všelijakého vína hojne. A pritom, pri všetkom, nežiadal som vojvodského chleba, lebo to bola ťažká služba, ktorá doliehala na ten ľud. Pamätaj mi, môj Bože, na dobré, čo do všetkého toho, čo som robil tomuto ľudu. Šiesta kapitola Nepriatelia úkladia a strašia A stalo sa, keď sa dopočul Sambalat, Tobiáš, Gešem Arabský a ostatní naši nepriatelia, že som vystaval múr a že nezostalo v ňom medzery, hoci som ešte do toho času nebol postavil vrát do brán, teda stalo sa, že poslal ku mne Sambalat a Gešem a riekli príď a zídime sa spolu vo vsiach na rovine Onove ale oni zamýšľali urobiť mi zlé. A tak som poslal k nim poslov a povedal som, konám veľké dielo, preto nemôžem odísť ta dolu. Prečo by malo dielo stáť, keby som ho opustil a odišiel dolu k vám? A štyrikrát poslali ku mne s tým istým odkazom. A ja som im tiež odpovedal to isté. Potom poslal ku mne Sambalat popiate s tým istým odkazom svojho sluhu, ktorý mal v ruke otvorený list. A bolo v ňom napísané, počuť medzi národmi, a Gašmo tiež hovorí, že ty aj so Židmi zamýšľate sa sprotiviť, a že preto staviaš múr, a že ty chceš byť ich kráľom podľa tých rečí. A že si postavil aj prorokov, aby hlásali o tebe v Jeruzaleme a hovorili, kráľ v Júdsku. A tak teraz dopočuje sa kráľ takých vecí, preto teraz poď a poradíme sa spolu. Vtedy som poslal k nemu a riekol som: Nestalo sa nič také, ako čo ty hovoríš, ale ty si si to sám vymyslel vo svojom srdci. Lebo tí všetci nás strašili hovoriac, však ich ruky zomdlejú a upustia od tej práce a nevykoná sa. A preto teraz, ó Bože, posilni moje ruky. Falošné proroctvo šemiášovo. A ja som vošiel do domu Šemiáša, syna Delajáša, syna Mehetabelouho, ktorý sa bol zavrel a riekol mi, zídime sa do domu Božieho, do vnútra chrámu a zamknime dvere chrámu, lebo prídu ťa zabiť. A prídu v noci ťa zabiť. Na to som povedal, či by muž ako som ja mal utekať. A kde kto je taký ako ja, kto by vošiel do chrámu a žil? nevojdem. A poznal som, že hľa, neposlal ho Boh, ale to proroctvo hovoril proti mne. A Tobiáš a Sambalat ho boli najali za mzdu, aby bol on najatý, aby som sa bál a aby som urobil tak a aby som zhrešil a aby im to bolo na zlú povesť o mne, aby ma potupili. Pamätaj, môj Bože, na Tobiáša a na Sambalata podľa tých jeho skutkov i na prorokinu Noadiu, a na ostatných prorokov, ktorí ma strašili. Múry dostavané, nepriatelia i falošní bratia, predesení. A múr bol dostavaný 25. dňa mesiaca Elúla za 52 dní. A stalo sa, keď to počuli všetci naši nepriatelia a videli to všetky národy, ktoré boli vôkol nás, padli veľmi vo svojich očiach a poznali, že sa to dielo dialo od nášho Boha. No aj v tých dňoch popísali popredný Judska mnoho svojich listov, ktoré išli k Tobiášovi a zase Tobiášove dochádzali k ním. Pretože v Judsku bolo mnoho tých, ktorí sa boli s ním sprisahali, pretože bol zaťom Šechaniáša, syna Arachovho. A jeho syn jeho Chanán si vzal céru Mešulama, syna Berechiášovho za ženu. Aj čo dobré hovorili predo mnou o ňom, a zase moje slova vynášali jemu. Listy posielal Tobiáš na to, aby ma strašil. 7. kapitola Opatrnosť pri bránach A stalo sa, keď už bol múr dostavaný a keď som postavil vráta a boli ustanovení vrátni a speváci a leviti, že som dal rozkaz Hananimu, svojmu bratovi, a Hananiášovi, veliteľovi hradu o Jeruzaleme, pretože on bol verný muž a bál sa Boha nad mnohých iných. A riekol som im: Nech sa neotvárajú brány Jeruzalema, dokiaľ nehreje slnko, a nech zavrú vráta, kým ešte oni stoja na stráži, a zamknite. A postaviť stráže z obyvateľov Jeruzalema, každého na jeho strážište a každého naproti jeho domu. A mesto bolo široké a veľké, a ľudu bolo málo v ňom a domy neboli vystavané. Kniha rodov tých, ktorí boli najprv prišli. A môj boh to dal do môjho srdca, aby som zhromaždil popredných a pohlavárov správy i ľud, aby boli počítaní podľa rodu. A našiel som aj knihu rodov tých, ktorí najprv prišli hore, a našiel som v nej napísané toto sú synovia krajiny, ktorí prišli hore zo zajatia toho presťahovania, ktorých bol presťahoval Nabuchodonozor, babylonský kráľ, a navrátili sa do Jeruzalema a do Judska, každý do svojho mesta. Tí, ktorí prišli so Zerubábelom, s Ješuom, Nehemiášom, Azariášom, Rámiášom, Nachmanim, Mardochajom, Bilšanom, Misperetom, Bigvajom, Nechúmom, Bánom. Počet mužov ľudu Izraelovho. Synov Parošových 2172. Synov Šefatiášových 372. Synov Arachových 652. Synov Pachat Moábových, čo do synov Ješúových a Joábových 2818. Synov Élamových 1254, Sinov Zatúových 845, synov Zakajových 760, synov Binnujových 648, synov Bebajových 628, synov Azgádových 2322, synov Adonikámových 667, synov Bigvajových 2067, synov Adínových 655, synov Aterových čo do Ezechiáša 98, synov Chašúmových 328, synov Becajových 324, synov Charífových 112, synov Gibeona 95, mužov Betlehema a Netofy 188, mužov Anatóta 128, mužov Bét a Zmáveta 42, mužov Kyriat Jearíma, Kefíry a Béróta 743, mužov Rámi a Geby 621, mužov Michmasa 122, mužov Bétela a Haja 123, mužov Néba II 52, synov Élama II. 1254, synov Charimových 320, synov Jericha 345, synov Loda, Chadída a Ónova 721, synov Senáji 3930. Kňazi a Leviti Kňazov synov Jedajášových domu Ješuovho 973 synov Imérových 1052, synov Pašchúrových 1247, synov Charimových 1017, Levitov, synov Ješuových, čo do synov Kadmielových, zo synov Hodevášových 74, Spevákov, synov Azafových 148 vrátnych, synov Šalúmových, synov Aterových, synov Talmonových, synov Akúbových, synov Chatítových, synov Šobajových, 138. Netinej Netinejov, synov Cichových, synov Chasufových, synov Tabaotových, synov Kerosových, synov Siaových, synov Pádonových, synov Lebánových, synov Chagábových, synov Salmajových, synov Chánánových, synov Gidélových, synov Gacharových, synov Reajášových, synov Recínových, synov Nekódových, synov Gazámových, synov Uzových, synov Paseachových, synov Besajových, synov Meunímových, synov Nefíšesímových, synov Bagbúkových, synov Chakúfových, synov Charchúrových, synov Baclítových, synov Mechídových, synov Charšových, synov Barkosových, synov Siserových, synov tamachových, synov Neciachových, synov Chatýfových. Synov služobníkov Šalamúnových, synov Sotajových, synov Soferetových, synov Perídových, synov Jálových, synov Darkonových, synov Giddelových, synov Šefatiášových, synov Chatýlových, synov Pocheret Hacebájimových, synov Amonových. Všetkých Netinejov a synov služobníkov Šalamúnových bolo 392. Tí, ktorí sa nemohli vykázať rodom, počet zhromaždenia a ich živého majetku. A toto sú tí, ktorí išli hore z Tel Melacha, z Tel Charše, Kerúb, Adon a Imer, ale nemohli povedať domu svojich otcov ani svojho semena, či pochádzajú z Izraela. Sinov Delajášových, synov Tobiášových, synov Nekódových 642 a s kniazov, synovia Chabajášovi, synovia Hakócovi, synovia Barzilajovi, ktorý si vzal ženu z cér Barzilaja Gileáckého a bol nazvaný ich menom. Tí hľadali svoje písmo, chcúc sa vykázať svojim rodom, ale sa nenašlo a preto ako obecní boli vylúčení z kňažstva. A Tyršata im zakázal, aby nejedli zo svetosvetého, dokiaľ vraj nebude stáť kňaz s Urím a Thumím. Celého zhromaždenia bolo spolu 42 360, krome ich sluhov a ich dievok, ktorých bolo 7 337 a mali spevákov a speváčok 245. Ich koní bolo 736, ich mulíc 245, veľbúdov 435, oslov 6720. Dary na dielo a niektorí z hláv dali na dielo. Tyršata dal do pokladu a to zlata tisíc daríkov, 50 čiaš, kniažských sukien 530. A z hláv dali rôzny do pokladu diela, a to tiež zlata 20 tisíc daríkov a 2200 mán striebra. A toho, čo dali ostatní z ľudu, bolo zlata 20 tisíc daríkov a 2000 mán striebra a kniažských sukien 67 a kňazi, leviti, vrátni a speváci i niektorí z ľudu ako i Netinei a celý Izrael osadili sa vo svojich mestách. A keď prišiel 7. mesiac, synovia Izraelovi boli vo svojich mestách. 8. kapitola Ľudu čítajú z knihy Zákona Božieho, tešia plačúcich. A zhromaždil sa všetok ľud ako jeden muž na námestie, ktoré je predvodnou bránou, a povedali Ezdrášovi, učenému v zákone, aby doniesol knihu zákona Mojžišovho, ktorý to zákon prikázal hospodin Izraelovi. A tak doniesol kniaz Ezdráš zákon pred zhromaždenie, kde bolo všetko od muža až po ženu, a pred všetkých rozumných, schopných počuť prvého dňa 7. mesiaca a čítal z neho pred námestím, ktoré je pred vodnou bránou od rána, hneď ako bolo svetlo, až do poludnia pred mužmi i pred ženami i pred všetkými tými, ktorí boli schopní rozumieť a uši všetkého ľudu boli obrátené ku knihe zákona. A Ezdráž, učený v zákone, stál na vyvýšenom drevenom rečništi, ktoré spravili na tú vec. A vedľa neho stál Matitia Šema. Anajáš, Uriáš, Hilkiáš a Másejáš po jeho pravej ruke a po jeho ľavej ruke stál Pedajáš, Mišael, Malkiáš, Chašum, Chašbaddana, Zachariáš a Mešulam. Ezdráš otvoril knihu pred očami všetkého ľudu, lebo stojac na rečništi bol nad všetkým ľudom a keď ju otváral, povstal všetok ľud. A Ezdráš dobrorečil hospodinovi, tomu veľkému Bohu a všetok ľud odpovedal Amen. Ameň, pozdvihnúť svoje ruky. A zohnúť sa poklonili sa hospodinovi tvárou k zemi. A Ješua, Báni, Šerebiáš, Jamin, Akúb, Šabetaj, hodíáš, Másejáš, Kelíta, Azariáš, Jozabat, Chanán, Pelajáš a Leviti vyučovali ľud zákonu. A ľud stál na svojom mieste a čítali z knihy zo zákona Božieho zrozumiteľne vykladajúc zmysel. A tak rozumeli ľudia tomu, čo sa čítalo. Potom riekol Nehemiáš a on bol Tyršata a kniaz Ezdráš, učený v zákone, a leviti, ktorí vyučovali ľud všetkému ľudu. Tento deň je svetý hospodinovi, vášmu bohu, preto nesmúte ani neplačte, lebo plakal všetok ľud, keď počuli slová zákona a povedal im, Chodte a jedzte tučné a pite sladké a posielajte čiastky tomu, kto nemá nachystaného, lebo tento deň je svetý nášmu pánovi. A nermúte sa, lebo radosť hospodinova je vašou silou. A tak tíšili leviti všetok ľuda hovorili, buďte ticho, lebo toto je svetý deň a nermúte sa. A tak odišiel všetok ľud jesť a piť a posielať čiastky a sláviť s veľkou radosťou, lebo porozumeli slovám, ktoré im oznámili. Slávnosť stánov Čítajú zákon Boží Potom druhého dňa sa zhromaždili hlavy otcov všetkého ľudu, kňazi aj leviti Gezdrášovi, učenému v zákone, a to, aby ďalej pozorovali na slová zákona. A našli napísané v zákone, že hospodin prikázal skrze Mojžiša, aby synovia Izraelovi bývali v stánoch na slávnosť 7. mesiaca. A že to majú dať vyhlásiť. A tak dali vyvolať vo všetkých svojich mestách i v Jeruzaleme, povediac, vidíte na vrchy a doneste olivových haluzí a haluzí olejových stromov, myrtových haluzí, palmových haluzí a haluzí hustých stromov narobiť stánov podľa toho, ako je napísané. A teda vyšiel ľud a doniesli a narobili si stánov, každý na svojom postreší a na svojich dvoroch i v nádvoriach domu Božieho i na námestí vodnej brány i na námestí brány Efraimovej a tak narobili všetko zhromaždenie tých, ktorí sa navrátili zo zajatia stánov a bývali v stánoch. Lebo neboli tak urobili synovia Izraelovi od dní Jozú, syna Núnovho, až do toho dňa. A bola radosť veľmi veľká. A čítali z knihy zákona Božieho deň ako deň, od prvého dňa až do posledného dňa. A slávili slávnosť sedem dní a u 8. dňa bolo slávnostné zhromaždenie podľa poriadku. 9. kapitola Kajajú sa a oddelia sa od cudzozemcov. Pripomínajú si skutky hospodinové, jeho milosredenstvo a svoje hriechy. Potom, 24. dňa toho istého mesiaca, zhromaždili sa synovia Izraelovi postiaca a súc oblečený v smútočnom rúchu drsnom a majú zem posypanú na sebe a semeno Izraelovo sa boli oddelili od všetkých synov cudziny a stojac vyznávali svoje hriechy a neprávosti svojich otcov. A povstanúc na svojom mieste čítali z knihy zákona hospodina, svojho boha, štvrtinu dňa. A štvrtinu vyznávali a klaňali sa hospodinovi svojmu bohu a povstal na vyvýšenom mieste levitov Ješua, Banaj, Kadmiel, Šebaniáš, Buny, Šerebiáš, Báni a Chenáni a kričali veľkým hlasom k hospodinovi svojmu bohu. A riekli leviti Ješua, Kadmiel, Báni, Chašabneja, Šerebiáš, Hodiáš, Šebaniáš a Petachiaš, vstaňte, dobrorečte hospodinovi svojmu bohu od vekov až na veky. A nech dobrorečia menu tvojej slávy a vyvýšenému nad každé dobrorečenie a chválu. Ty si, ó, Hospodine, ty si sám jediný. Ty si učinil nebesia, nebesia nebies a všetko ich vojsko, zem a všetko, čo je na nej, moria a všetko, čo je v nich. A ty dávaš tomu všetkému život. A vojsko nebies sa tebe klania. Ty si, hospodine, ten boh, ktorý si si vyvolil Abrahama a vyviedol si ho z úr Chaldejov a dal si mu meno Abraham. A našiel si jeho srdce verné pred sebou a učinil si s ním zmluvu, že dáš zem Kananeja, Heteja, Amoreja, Ferezeja, Jebuzeja a Gergezeja, že ju dáš jeho semenu a uskutočnil si svoje slová, lebo ty si spravodlivý. A pohliadol si na trápenie našich otcov v Egypte a ich krik si počul prírodom mori. A dal si činiť znamenia a zázraky na faraónovi a na všetkých jeho sluhoch a na všetkom ľude jeho zeme, lebo si vedel, že prevádzali píchu proti nim a tak si si učinil meno, ako to vidieť dnes. A more si rozdelil vo dvoje pred nimi, takže prešli prostriedkom mora po suchu a tých, ktorí ich stíhali, vrhol si do hlbín ako nejaký kameň do mohutných vôd prudkých. A viedol si ich v oblakovom stlpe vodne a v ohnivom stlpe v noci osvecujúcim cestu, ktorou mali ísť. Potom si zostúpil na vrch Sinaí a hovoril si s nimi z neba. Dal si im spravodlivé súdy a pravdivé zákony vyučujúce, dobré ustanovenia a prikázania a dal si im poznať sobotu svojej svetosti a prikázal si im zachovávať prikázania, ustanovenia a vyučujúci zákon skrze Mojžiša svojho služobníka. Dal si im aj chlieb z neba v ich hlade a vyviedol si im vody zo skalivých smede a riekol si im, aby vošli dedične zaujať zem vzhľadom, na ktorú si bol pozdvihol svoju ruku prisahajúc, že im ju dáš. Ale oni a naši otcovia prevádzali píchu a zatvrdili svoju šiju a nepočúvali na tvoje prikázania. A nechceli počuť ani nepamätali na tvoje divy, ktoré si činil pri nich, ale zatvrdili svoju šiju a ustanovili si vodcu, aby sa vrátili do svojho rabstva vo svojej spore. Ale ty si boh odpúšťania, milosrdný a ľútostivý, dlho zovievajúci a veľký, čo do milosti, a preto si ich neopustil. Ba ešte si spravili aj teľa, zliatinu a povedali, toto je tvoj boh, ktorý ťa vyviedol hore z Egypta a dopustili sa veľkých rúhaní. Ale ty vo svojom mnohom zľutovaní jednako si ich len neopustil na púšti. Oblakový stĺp neuhol sponad ich vodne, aby ich viedol cestou ani ohnivý stĺb v noci, aby im svietil a osvecoval cestu, ktorou mali ísť. A dal si svojho dobrého ducha, aby ich učil rozumu, a svojej manny si neodňal od ich úst a dal si im vody v ich smede. 40 rokov si ich zaopatroval na púšti, nemali nedostatku, ich rúcha nezvedčeli a ich nohy neopuchli. Potom si im dal kráľovstvá a národy, a podelil si ich na kraje. A tak zaujali dedične zem Síchonovu a zem kráľa Hešbona a zem Óga kráľa Bázana. A ich synov si rozmnožil, čo do počtu ako hviezdy nebies. A voviedol si ich do zeme, o ktorej si povedali ich aby vošli do nej zaujať ju dedične. A tak vošli synovia a zaujali zem dedične, a zohol si pred nimi obyvateľov zeme Kananejov a dal si ich do ich ruky, aj ich kráľov, aj národy zeme, aby urobili s nimi tak, ako sa im ľúbi. A vzali ohradené mesta a úrodnú zem a zaujali dedične domy plné všetkého dobrého, vyrúbané studne, vinice, olivové sady a ovocných stromov množstvo. A tak jedli a nasýtili sa a vytučili sa a kochali sa v tvojej veľkej dobrote. Ale sa stali neposlušnými a sprotivili sa ti a zavrhli tvoj zákon za svoj chrbát a povraždili tvojich prorokov, ktorí svedčili proti ním na to, aby ich navrátili k tebe a dopúšťali sa veľkých rúhaní. Vtedy si ich vydal do ruky ich protivníkov, ktorí ich sužovali. A potom v čase svojho súženia kričali k tebe a ty si všelen vyslyšal z nebies a podľa svojho mnohého zľutovania si im dal záchrancov, ktorí ich zachránili z ruky ich protivníkov. Ale keď mali zase pokoj, znova sa navrátili robiť to, čo je zlé pred tvojou tvárou a tak si ich opustil v ruke ich nepriateľov, aby vládli nad nimi. No keď sa obrátili a kričali k tebe, ty si vyslyšal z nebies a vytrhol si ich podľa svojho mnohonásobného zľutovania, a to tak po mnohé časy. A svedčil si proti nim na to, aby si ich navrátil ku svojmu zákonu. Ale oni robili pyšne a nepočúvali na tvoje prikázania a hrešili proti tvojim súdom, ktoré, keby činil človek, žil by nimi a vymykli spúrné plece z jarma Božieho a zatvrdili svoju šivu a neposlúchali. Avšak zhovieval si im po mnohé roky a svedčil si proti nim svojim duchom skrze svojich prorokov, ale nepozorovali svojimi ušami a preto si ich vydal do ruky národov zemí. Avšak pre svoje mnohé zľutovania neučinil si im konca a neopustil si ich, pretože si ty, silný Boh, milostivý a ľútostivý. A tak teraz, náš Bože, ty silný, veľký, mocný a strašný Bože, ktorý z zmluvu a milosť, nech nie je to za málo pred tvojou tvárou všetko to ťažké strádanie, ktoré nás stihlo. Našich kráľov, naše kniežatá, našich kňazov, našich prorokov, našich otcov a všetok tvoj ľud od dní kráľov Asýrie až do tohoto dňa. Ale ty si spravodlivý pri všetkom tom, čo prišlo na nás, lebo ty si činil verne a pravdu, ale my sme páchali bezbožnosť. A naši kráľovia, naše kniežatá, naši kňazi a naši otcovia nečinili tvojho zákona, ani nepozorovali na tvoje prikázania a na tvoje svedectvá, ktorými si svedčil proti ním. Lebo oni vo svojom kráľovstve a v tvojej veľkej a mnohej dobrote, ktorú si im preukazoval, a v zemi širokej a úrodnej, ktorú si dal pred nich, neslúžili ti, ani sa neodvrátili od svojich zlých skutkov. Hľa, my sme dnes sluhami a zem, ktorú si dal našim otcom, aby jedli jej ovocie a jej dobré, hľa, my sme v nej sluhami. A svoju hojnú úrodu vydáva kráľom, ktorých si ustanovil nad nami pre naše hriechy. A tak panujú nad našimi telami i nad naším hovedom, tak ako sa im ľúbi. A my sme vo veľkom súžení. Pri tom všetkom činíme pevnú zmluvu a píšeme, ktorú spečaťujú naše kniežatá, naši leviti a naši kniazy. 10. kapitola Tí, ktorí spečatili zmluvu s Bohom, niektoré body zákona. A na spečatených miestach listiny boli Tyršata Nehemiáš, syn Chachaliášov a Sedechiaš, Serajiaš, Azariaš, Jeremiáš, Pašchúr, Amariáš, Malkiáš, Chatúš, Šebaniáš, Malúch, Charim, Meremót, Obadiáš, Daniel, Gineton, Báruch, mešullam Abiáš, Míjamin, Mázejaš, Bilgaj a Šemajaš, to boli kňazi. Potom leviti, a to Ješua, syn Azaniášov, Binúj zo so Chenadadových, Kadmiel, a ich bratia Šebaniáš, Hodiáš, Kelíta, Pelajáš a Chanán, Mícha, Rechob, hašabiaš, Zakúr, Šerebiáš, Šebaniáš, Hodiáš, Báni, Benínu. Hlavy, čiže prední z ľudu. Paroš, Pachat Moab, Elam, Zatú, Bány, Búny, Azgád, Bebaj, Adoniáš, Bigvaj, Adin, Ater, Ezechiáš, Azúr, Hodiáš, Chašum, Becaj, Charíf, Anatót, Nebaj, Makpiáš, Mušulam, Chezír, Mešezabel, Cádok, Jadua, Pelatiáš, Chanán, Anajáš, Hozeáš, Chananiáš, Chašúb, Halocheš, Ilcha, Šobek, Rechum, Chašabna, Maesiaš, Achiaš, Chanán, Anán, Malúch, Charim, Bána. A ostatok ľudu, kňazi, leviti, vrátni, speváci, netineji a každý, kto sa bol oddelil od národov zemí a obrátil sa k zákonu Božiemu, ich ženy, ich synovia, ich céry, každý, kto znal a rozumel. Všetci radom chopili sa toho so svojimi bratmi, so svojimi slávnymi a prichádzali so zaklnutím a s prísahou zavezujúca chodiť v zákone Božom, ktorý bol daný skrze Mojžiša, služobníka Božieho, a ostríhať a činiť všetky prikázania hospodina, svojho pána, i jeho súdy, i jeho ustanovenia. A vraj nedáme svojich cér národom zeme, ani ich dcer nevezmeme svojim synom. A čo do národov zeme, ktorí donesú krám alebo akékoľvek potraviny v sobotný deň na predaj, nevezmeme od nich v sobotu alebo vo svetý deň a necháme siedmi rok polia na pokoji i požadovanie akéhokoľvek dlhu. Záväzok dávať na službu Božiu, prvotiny, desiatky a iné. A postavili sme vzhľadom na seba prikázania uložiť na seba poplatok, tretinu šekla na rok, na službu domu svojho Boha, na chleby predloženia a na obilný dar ustavičný a na zápalnú obeď ustavičnú na soboty, na novomesiace, na výročné slávnosti a na posvetné veci a na obeti za hriech pokryť hriechy na Izraelovi i na všetku prácu domu svojho Boha. A hodili sme aj losy o donášanie dreva. Kňazi, leviti i ľud, že ho budeme donášať predom svojho Boha podľa domu svojich odcov na ustanovené časy z roka na rok, aby horelo na oltári hospodina, nášho Boha, ako je napísané v zákone. A tiež, že budeme donášať prvotiny svojej zeme a prvotiny každého ovocia, každého stromu z roka na rok do domu hospodinovho, ako i prvorodené svojich synov a svojho hoveda, ako je napísané v zákone, a prvencov svojich volov a svojho drobného stáda, že teda budeme donášať do domu svojho Boha kňazom, svetoslúžiacím v dome nášho Boha, a prvotinu svojho cesta a svojich obetí pozdvihnutia a ovocia akéhokoľvek stromu, vína a oleja budeme donášať kňazom do komúr domu svojho Boha, a desatinu svojej zeme levitom. A oni, leviti, budú vyberať desatiny vo všetkých mestách, kde budeme obrábať zem. A kňaz syn Áronov, bude s levitmi, keď budú leviti vyberať desatinu, a zase aj leviti odnesú desatinu desatiny hore do domu nášho Boha, do komôr, do domu pokladu lebo do komôr budú nosiť synovia Izraelovi a synovia Lévyho obeď pozdvihnutia obilia, vína a oleja, kde sú nádoby svetine i svetoslúžiaci kňazi, vrátni a speváci a neopustíme domu svojho Boha. 11. kapitola Záznam tých, ktorí bývali v Jeruzaleme a kniežatá ľudu bývali v Jeruzaleme a ostatok ľudu hádzali losy, aby doviedli jedného z desiatich bývať v Jeruzaleme, vo svetom meste, a devať čiastok, aby bývalo v iných mestách. A ľud dobrorečil všetkým mužom, ktorí sa dobrovoľne podali bývať v Jeruzaleme. A toto sú poprední krajiny, ktorí bývali v Jeruzaleme a v mestách júdových bývali, každý vo svojom državí, vo svojich mestách, Izrael, kňazi, leviti, netineji a synovia služobníkov šalamúnových. A v Jeruzaleme bývali jedni zo so synov júdových a druhý zo so synov beniaminových. Zo so synov júdových, Atajáš, syn Uziáša, syna Zachariáša, syna Amariáša, syna Šefatiáša, syna Mahalelovho, zo synov Fáresových. A Másejáš, syn Bárucha, syna Kolchozeho, syna Chazajáša, syna Adajáša, syna Jojariba, syna Zachariáša, syna Šilonského. Všetkých synov Fáresových, ktorí bývali v Jeruzaleme, bolo 468 udatných mužov. A toto boli synovia Beniaminovi, Salu, syn Mešulama, syna Joéda, syna Pedajáša, syna Kolajáša, syna Másejáša, syna Itiela, syna Izajášovho. A po ňom Gabaj, Salaj, 928 a Joel, syn Zichriho, bol dozorcom nad nimi, a Júda, syn Hasenuov, nad mestom druhý. S kniazou, Jedajáš, syn Jojaribov a Jachin. Serajáš, syn Chilkiáša, syna Mešulama, syna Cádoka, syna Merajota, syna Achitúbovho, vojvoda domu Božieho. A ich bratov, ktorí konali prácu predom, bolo 822. A Adiáš, syn Jerocháma, syna Pelaliáša, syna Amciho, syna Zachariáša, syna Pašchúra, syna Malkiášovho. A jeho bratov, halávodcov, 242. A Amašsaj, syn Azaréla, syna Achsaja, syna Mešilemota, syna Imérovho. A ich bratov hrdinských mužov bolo 128 a dozorcom nad nimi bol Zabdiel, syn Hagedolímov. A z Levitov, Šemajáš, syn Chashuba, syna Azrikáma, syna Chašabiáša, syna Bunniho. A Šabetaj a Jozabad boli nad vonkajšou prácou domu Božieho z hláv Levitov a Mataniáš, syn Míchu, syna Zabdyho, syna Azafouho, hlava, ktorý začínal chváliť pri modlitbe, a Bakbukiáš, druhý z jeho bratov, a Abda, syn Šamú, syna Gálala, syna Jedútúnovho. Všetkých levitov vo svetom meste bolo 284. A vrátny, Akúb, Talmon a ich bratia, ktorí strážili pri bránach, bolo ich 172 a ostatok Izraela, kňazi a leviti po všetkých mestách júdových, jeden každý na svojom dedičstve. A Netinej bývali vo Fele. A Cícha a Gišpa boli nad Netinejmi. A dozorcom levitov v Jeruzaleme bol Uzi, syn Bániho, syna Biáša, syna Mataniáša, syna Míchovho, zo so synov Azafových, spevákov, pri práci domu Božieho. Pretože bol príkaz kráľov o nich a pevné ustanovanie o spevákoch, čo do ich zaopatrenia, ako to vyžaduje ktorý deň. A Petachiaš, syn Meše Zabélov zo synov Zéracha, syna Júdovho, bol poruke kráľovej pre každú vec, ktorá sa týkala ľudu. Ktorí bývali v iných mestách a čo do dvorov na ich poliach tí, ktorí boli zo synov júdových, bývali v kiriat Arbe a v jeho vsiach a v Dýbone a v jeho vsiach a v Jekabcele a v jeho dvoroch a v Ješue, Moláde a Pelete a v Šuale, Béršebe a v jej vsiach a v Ciglagu, Mechone a v jej vsiach a v Enrimone, v Careji a v Jarmúte, v Zánoáchu Vadulame a v ich dvoroch, v Lachyši a na jeho poliach, v Azéke a v jej vsiach. A tak táborili od Beršeby až po údolie Hinnom. A synovia Beniaminovi, počnúc od Geby, v Michmaši a v Aji a v Bet-Ele a v jeho vsiach, v Anatóte, Nóbe, v Ananii, v Chácore, v Ráme, v Gitajme, v Chadíde, Cebojme, Nebaláte, v Lóde, Onove a na doline remeselníkov. A čo do niektorých z Levitov, niektoré oddelenia Júdové boli pripojené k Benjaminovi. 12. kapitola Kňazi a Leviti prišli so Zerubábelom. A toto sú kňazi a leviti, ktorí prišli hore zo Zerubábelom, synom Šealtielovým a s Ješuom. Šerajáš, Jeremiáš, Ezdráš, Amariáš, Malúch, Chatúš, Šechaniáš, Rechum, Meremot, Ido, Ginetoj, Abijáš, Mijamin, Mádiáš, Bilga, Šemajáš, Jorarib, Jedajáš, Salu, Amok, Chilkiáš, Jedajáš. To boli hlavy kniazov a svojich bratov odňoch Ješuových. A leviti, Ješua, Binnuj, Kadmiel, Šerebiáš, Júda, Mataniáš, postavený nad chválospevmi, on i jeho bratia. A Bakbukiáš a Unni, ich bratia, naproti ním podľa poradia stráži. A Ješua splodil Jojakima, a Jojakim splodil Eliašiba, a Eliašib splodil Jojadu, a Jojada splodil Jonatána, a Jonatán splodil Jadú a vodňoch Jojakima boli kňazmi hlavami otcov zo Sarajáša Merajáš, z Jeremiáša Chananiáš, ze Zdráša Mešulam a za Mariáša Jehochanán, z Melichova Jonatán a zo Šebaniáša Jozef, z Charima Adna, z Merajota Chelkaj, z Ida Zachariáš, z Ginetona Mešulam, z Abiáša z Miniamina a z Moadiáša Piltaj, z Bilgu Šamua, zo Šemajáša Jehonatán, z Jojáryba Mattenaj, z Jedejáša Uzi, zo Salaja Kalaj, Zamoka Eber, z Chilkiáša zjedajáša z Jedajáša Natanáel. Leviti vodňoch Eljašiba Jojadu. Jochanána, Jadú sú zapísaní hlavy otcov i kňazi za kraľovania Peržana Dária. Synovia Lévyho, hlavy otcov, sú zapísaní v knihe Kroník, a to až do dní Jochanána, syna Eliašibovho. A hlavy Levitov, Hašabijáš, Šerebijáš a Ješua, syn Kadmielov a ich bratia naproti nim, aby chválili a oslavovali Boha podľa príkazu Dávida, muža Božieho, stráž naproti stráži. Mataniáš, Bakbukiáš, Obadiáš, mešulam, Talmon, Akúb, strážni vrátni stráže pri skladištiach vedľa brán. Tí boli vodňoch Jojakima syna Ješuu, syna Jocadákovho a vodňoch vojvodu Nehemiáša, a za kniaza Ezdráša, učeného v zákone. Posviacka múru Jeruzalema A pri posviacké múru Jeruzalema hľadali levitov zo všetkých miest, aby ich doviedli do Jeruzalema vykonať posviacku a urobiť radosť, a to s so oslavovaním a zospevom so pri cymbaloch, pri harfách a citarách. A tak sa zhromaždili synovia spevákov z okolia vôkol Jeruzalema, i z so odvorov Netofaťanov, i z Béd Gilgala, a z polí Geby a Azmáveta, lebo speváci si boli vystavali dvory v okol Jeruzalema. A kniazy a leviti očistiať sa očistili ľud, brány i múr. Potom som rozkázal kniežatám júdovým, aby vyšli hore na múr. A postavil som dva veľké zástupy oslavujúcich a pochodujúcich, z ktorých jedný šli napravo, hore ku hnojnej bráne. A za nimi išiel Hošajáš a polovica kniežat Júdových, a Azariáš, Ezdráš a Mešulam, Júda, Beniamin, Šemajáš a Jeremiáš, a zo so synov kniazov s trúbami Zachariáš, syn Jonatána, syna Šemiáša, syna Mataniáša, syna Michajáša, syna Zakúra, syna Azafouho A jeho bratia, Šemajaš, Azarel, Milalaj, Gilalaj, Maj, Natanael a Júda, chanáni s hudobnými nástrojmi Dávida, muža Božieho a Ezdráš, učený v zákone pred nimi. A išli hore k studničnej bráne a priamo pred seba. Išli hore po schodoch mesta Dávidovho, pri výstupe na múr od miesta nad domom Dávidovým až k vodnej bráne na východe. A zase druhý zástup oslavujúcich, ktorý išiel naľavo, a ja za ním i polovica ľudu hore po múre veže pecí až po široký múr a od brány Efraimovej hore k bráne starého múru a hore k rybnej bráne k veži Chananel a k veži Mea a tak až goučej bráne a zastali pri bráne vezenia. A tak sa zastavili obidva zástupy oslavujúcich v dome Božom i ja i polovica pohlavárov správy so mnou, i kňazi, Eliakim, Masejáš, Miniamin, Michaiáš, Elioenaj, Zachariáš, Hananiáš s trúbami, a Masejáš, Šemajáš, Eleazar, Uzi, Jehochanán, Malkiáš, Elam a Ezer. A speváci spievali hlasne, a Izrachiáš bol dozorcom a obetovali toho dňa veľké bytné obete a radovali sa, lebo ich Boh obdaril veľkou radosťou. Baj ženy i deti sa radovali, takže bolo počuť radosť Jeruzalema naďaleko. Zriadenie služby Božej Toho dňa boli ustanovení aj mužovia nad komorami pre poklady, pre obeti pozdvihnutia, pre prvotiny a pre desatiny zhromažďovať do nich spolí jednotlivých miest čiastky, ustanovené podľa zákona, pre kňazov a pre levitov. Lebo Júda mal radosť hľadiac na kňazov a na levitov, ktorí tam stáli. A tak strážili stráž svojho Boha a stráž očisťovania, i speváci, i vrátni, podľa príkazu Dávida a na jeho syna lebo už za dní Dávidových, a to Azaf už od dávna bol hlavou spevákov a piesne chvály a oslavovania Boha. A tak celý Izrael v dňoch Zeru Bábela a v Nehemiáša dávali čiastky pre spevákov a prevrátnych na každý deň to, čo ktorý deň vyžadoval. A posvedcovali Levitom a Leviti posvedcovali synom Áronovým. 13. kapitola Oddelenie cudzozemcov od Izraela Eliašib Toho dňa bolo čítané z knihy Mojžišovej tak, aby počul ľud a našlo sa v nej napísané, že Amonita a Moabita nesmie vojsť do zhromaždenia Božieho a to tak až na veky. Pretože neprišli v ústrety synom Izraelovým s chlebom a s vodou. Lež najali proti nemu, proti Izraelovi Baláma za mzdu, aby mu zlorečil ale náš Boh obrátil to zlorečenie na požehnanie. A stalo sa, keď počuli zákon, že oddelili každého primiešaného od Izraela. Ale predtým Eliašib, kňaz daný do komory nášho boha, blízky Tobiášov, bol mu spravil veľkú komoru, kam dávali predtým obetný dar obilný, kadivo a nádoby a desatinu obilia, vína a oleja, nariadenú čiastku levitov, spevákov a vrátnych, ako aj pozdvihnutia obeď kňazov. Ale kým sa to všetko dialo, nebol som v Jeruzaleme, lebo v 32. roku Artaxerxa, babylonského kráľa, som bol prišiel ku kráľovi, ale po nejakom čase som si opäť vyžiadal od kráľa odísť. A tak som zase prišiel do Jeruzalema. A porozumel som tomu zlému, ktoré urobil Eliashib pre Tobiáša, spraviac mu komoru vo dvoroch domu Božieho. A veľmi sa mi to neľúbilo. A tak som vyhádzal všetko náradie domu Tobiášovho von, preč z komory. A rozkázal som, aby očistili komory. A zase som ta vniesol nádoby domu Božieho, obetný dar obilný a kadivo. Dom Boží opustený, náprava a dozvedel som sa, že sa nedávali čiastky levitom a že sa rozutekali každý na svoje pole, leviti i speváci konajúci prácu. Preto som prísne dohováral pohlavárom správy a riekol som, prečo je opustený dom Boží a zhromaždiac ich postavil som ich na ich miesto. Potom donášali celý júda desatinu obilia i vína i oleja do skladov a ustanovil som za skladníkov nad skladmi Šelemiáša, kniaza a Cádoka, učeného v zákone, a Pedajáša s Levitou a im k ruke Chánána, syna Zakúra, syna Mataniášovho, pretože boli považovaní za verných. A ich úlohou bolo rozdeľovať ich bratom. Pamätaj na mňa, môj Bože, preto a nedaj vytrieť mojich dobrodení, ktoré som učinil na dome svojho Boha, a na jeho strážach. Poškvrňovanie Božieho dňa V tých dňoch som videl v Judsku takých, ktorí šliapali kade hrozna v sobotu a donášali snopy a nakladali na oslov i víno, hrozná a fíky a všelijaké iné bremeno a dopravovali do Jeruzálema v sobotný deň. A svedčil som im a dohováral v deň, v ktorý predávali potraviny. Aj týrania bývali v ňom, ktorí donášali ryby a všeličo na predaj a predávali v sobotu synom Judovým a to v Jeruzaleme. Preto som prísne dohováral popredným Judska a povedal som im: Čo je to, aká zlá vec, ktorú robíte a poškvrňujete sobotný deň? Či nerobili tak aj vaši otcovia? Preto potom uviedol náš Boh všetko toto zlé na nás i na toto mesto. A vy ešte pridávate pále hnevu na Izraela, poškvrňujúc sobotu. A stalo sa, že hneď ako boli zatvorené brány Jeruzalema pred sobotou, rozkázal som, aby zamkli vráta. A tiež som rozkázal, aby ich neotvorili iba až po sobote. K tomu i niektorých zo svojich služobníkov som postavil pri bránach, aby nevošlo nejaké bremeno v sobotný deň. A tak nocovali kramári a predavači všeličoho na predaj vonku pred Jeruzalemom raz i dva razy. A svedčil som proti nim a povedal som im, prečo vy nocujete naproti múru? Ak to urobíte ešte raz, vystriem na vás ruku. Od toho času neprišli v sobotu. A rozkázal som levitom, aby sa očisťovali a prichádzajúc strážili brány, aby ľudia svetili sobotný deň. I čo do toho pamätaj na mňa, môj Bože, a buď mi milostivý podľa množstva svojej milosti. Ženy cudzozemky. Záver. Aj v tých dňoch som videl židov, ktorí si boli pobrali za ženy až do odianky, a moábenky. A tak aj ich synovia hovorili spola až a nevedeli hovoriť židovsky – ale hovorili podľa jazyka už či toho a či toho národa. A dohadoval som sa s nimi a zlorečil som im, a bil som niektorých mužov z nich a ruval som ich a zaviazal som ich prísahou na Boha, ak reku dáte svoje céry ich synom, alebo ak vezmete z ich cér svojim synom, alebo sebe za ženy. Či nezhrešil preto aj Šalamún kráľ Izraelov, hoci medzi tak mnohými národmi nebolo kráľa jemu rovného. A bol milý svojmu Bohu. A Boh ho ustanovil za kráľa nad celým Izraelom a ešte aj jeho zviedli hrešiť ženy cudzozemky. A či by sme mali vám povoliť, aby ste robili všetko toto veľké zlo? Aby ste sa dopúšťali nevernosti proti nášmu Bohu a brali si za ženy cudzozemky? A jeden zo synov Jojadu, syna Eliašiba, najvyššieho kniaza, bol zaťom Sambalata Choronského, a preto som ho zahnal od seba. Pamätaj na nich, môj Bože, pre poškvrnenia, ktorými poškvrnili kniažstvo a zmluvu kniažstva i levitov. A tak som ich očistil od každého cudzozemca a ustanovil som poradie stráže pre kniazov a pre levitov, Každého som postavil do jeho práce, ako som aj určil poriadok prenosenie dreva na ustanovené časy i pre prvotiny. Pamätaj na mňa, môj Bože, na moje dobré